Obraz, ktorý sa nachádza za mnou, pochádza z jednej zo stálych expozícií našej galérie. Je to obraz, portrét pani Jozefiny Turanskej, rodinej Babicovej. Namaľoval ho Peter Michal Bohuň, po ktorom je naša galéria aj pomenovaná. Bol namalovaný v roku 1849. Tu máme dve zmienky zo života Petra Michala Bohuňa, pretože o tomto období nemáme o ňom veľa údajov. Vieme, že sa pohyboval v Banskej Bystrici, pretože si tu žiadal na meste otvorenie školy kreslenia a maľovania a zároveň žiadal o otvorenie litografickej dielne. Vieme, že táto odpoveď bola negatívna. Potom vieme, že sa vrátil do Lučivnej, odkiaľ pochádzala jeho manželka, Žofia Klonkajová. Vieme, že posielal list z Banskej Bystrice do Prahy doktorovi Fričovi. Bol to vlastne anonymný text Karola Kuzmányho, ktorý potom mal byť uverejnený v nemeckom časopise Central Blätter. A je to taký dôkaz o tom, že sa vlastne aj organizoval ako národovec, takže je to pre nás tiež dôležitý fakt. V roku 1849 aj teda prebýval v Banskej Bystrici a o 6 rokov neskôr prišiel vyučovať na dievčenské gymnázium do tejto budovy.